V žiadnom prípade. Už som povedala. Ale ja musím ísť, tak ja som hasič. Dnes nie. Nie, neskladaj to. Volajú ma do akcie. Pane Bože, chceš, aby ma vyhodili zo sporu? Len nech ťa vyhodia. Zabiť sa nenecháš. Mama, ty ak ma nepustíš, tak už ma nikdy v živote neuvidíš. Ty sa, môj zlatý, svojej matke vyhrážať nebudeš. Kým bývaš pod mojou strechou, budeš robiť, čo ti poviem. Sergej? Kde je Sergej? V izbe. A čo robí preboha v izbe? Veď Kryša sa mu nevie dovolať už hodinu. Ma sem poslal. Mamko moja, otvor! Sergej? Sofia, prosím ťa, zachráň ma! Mama ma nechce pustiť von! Čože? Ja ho do toho požiaru nepustím. Svetlana, si normálna, veď je hasič, veď potrebujú jeho pomoc. Jedného chlapa mám vo väzení a o toho druhého mám prísť pre nejaký požiar? V hnojnom? V žiadnom prípade. Nikam nepôjde. Sofia, pomôž mi! Sergej, počkaj tam! A už sa nevracaj. A akože počkaj, a na čo mám čakať? Čakaj, kým oheň nevyhasne. A už buď ticho!